Dobrý deň, dobrý večer a dobré ráno, kedy sa na toto video pozeráte. Tu vás zdraví Siselík a dneska tu máme ďalšie video z Minecraftu. Snad sa vám to bude páčiť, zase som sa vrátil k Minecraftu, ako vidíte. A mám na sebe nový skin, nie už waflu, ale mám na seba takého macika. Som myslel, že to je Sisel, ale nakoniec to není Sisel. No a dúfam, že sa vám video bude teda páčiť. Však snáď, hej, tuto minulom videu sme porazili Broka teda pred 2 mesiacmi, hej. Takže asi tak. Teraz som si zobral tú devešinu, neviem, jak sa to volá. Hej, takže dneska budeme si hľadať asi Missing Gem. Po druhé budeme hľadať miesto na zabydlenie, takže dneska už si nájdeme miesto na zabydlenie. Tuto zoomujem na Broka ako úplný pipílánek a ja s ním začínam battle, lebo som úplný degeš. Ako vidíte, tak pozadí máte dobrú hudbičku, lebo prečo nie? No a prečo ani áno? Takže toto je taká hudbička, ktorú som sám vybral, na čo vám bude páčiť, teraz bude po každým videu, teda nie po každým, po tým, ale snáď bude aj v nejakých ďalších, lebo táto pesnička sa mi veľmi páči. Tuto bojujem toho Broka, zase som ho zbičoval úplne jak prasa. Nemal ani šancu, aj keď mi zobral 2 fucking Pokémonov. Takže fail. Troška som to pohnujil, jak sa hovorí. Dneska v tomto videu budete mať aj jeden timelapse. Nájdeme legendárneho Pokémona. Legendárneho Pokémona nájdeme, ktorý sa objavil v prírode. Ja som ináč túto manipuloval som s touto mapou, lebo som nevidel na HPčka môjho Pokémona. Takže asi tak, ako všetkých Pokémonov som nevidel. Hej, mám len 3 chytených, ale dneska už evolvneme aj môjho toto Pokémona. Tam až to dokúkate, lebo to je až na konci videa. A asi tak. Neviem, jak pozrite túto Charmander hneď skapal, to je mi zle. A dávam tam sprici a dneska nájdeme aj mestečko, viličku. Hej. Tak snad si ju užijete, lebo tá vilička akože bola strašne pekná. Ja som to tam aj hovoril, lenže som nemal zapnutý mic, takže vám to budem hovoriť teraz. Takže, teraz vlastne sa už dostávame do tej hry, čo teraz hrám. Takže, ak by ste nevedeli, aký to je, toto je modpack. Je to Cobbleverse modpack, hej. Je to proste modpack, takže už si tam nemusíte pridávať mody. Tu som ináč nadával na toho villagera, čo mi sem stále chodí, potom odišiel a potom za chvíľku sa vrátil. Takže skoro sme nabili Geoduda, ešte ho teda musíme nabiť, ale snaď ho nabijeme. Ja teda som ho nabil, ale ešte tu máme tohto... Počkej, to rozmazané, nevidím na meno, neviem čo to je. Nejaký strom, proste sa to Sudowoodo. Proste je to menšia verzia Sudowooda, je to baby, hej. Ináč táto pesnička, ak by ste nevedeli, ak by ste tiež chceli dať do videa, tak sa volá Pixelated Victory. Ja to teda editujem na TikToku, či nie, na CapCute, tak, CapCutu, hej. Akože môžete mi dať vyhrotiť v komentároch, že prečo edituješ na CapCute, že ty si slabý. Hej, chápem, ale mne je CapCut lepší, takže asi tak. Dobre. Teraz už sa dostávame do tej časti videa, keď som zbojoval toho Broka. Teda snad som ho zbojoval, asi hej, to vidíte. Teraz som manipuloval, že jak viem tú sprici dať späť ku mne. Potom som sa dozvedel, že to je vlastne R-kom, tu som stláčal všetky možné. Teraz som dal R-ko za chvíľku, teraz som dal L-ko, to ti ukáže také achievementy, K-čko, shadery ti to vymení. Tak to by to vypadalo bez shaderov, tak to so shaderami. Hej, takže shadery sú fakt akože dôležité v tej hre, ak chceš mať peknú hru, tak shadery. Tu som dal už R-ko, zase som ju vystrelil a vrátil. Teraz som si všimol, že mám 2 Pokémonov dole, takže dávam si tam môj
vlastne reguláciu Pokémonov. A zatiaľ, čo sa mi budú regulovať Pokémony, tak budem tu dávať budem tu ťažiť uhlie, si to užijete, teda snad dúfam, hej. Teraz som našiel aj lapis, ten som bohužiaľ nemohol vyťažiť, lebo som asi mal irony u seba, ale som ich ja trulo nevyužil. Takže som si to neuvedomil. Tuto som lanternu zničil, obidve, aby sme mali na príšte budem stavať cozy domčeky. Takže cozy domček je taký, že kde si útulný a pre Pokémonov to bude najlepšie. Máme tu teda už tých 3 Pokémonov, Sprici nebude v základnej. Fomatisa si necháme, lebo v toho sa vyvinie taký dobrý Pokémon, že vám to úplne všetko rozíde. Teraz som skúmal, že kde môžeme nájsť ten Misting Gym a vlastne že tá Cerculean Star, tak som si to chcel vyhľadať, lenže som to v týchto 3 zložkách nenašiel. Hej, teraz som hľadal a teraz som si tam všimol tú dedinu, kde za chvíľku budete mať timelapse, ak tam idem. Hej, takže asi tak. Snad sa toto video budete. A ešte mám jednu špecialitu v tomto videu. Ak ho dokúkate až tam niekde nakoniec, tak uvidíte, že sme našli aj legendárneho Pokémona. No aj v prírode sa vyskytol legendárny Pokémon, hej, skoro ma šľahlo. Dobre, takže ešte to potrebuje chvíľku trvať. Tak snaď nejako zistíme, že jak sa tá Cerculean Star vytvára. Ja som to potom zistil. Hej, ale to... akože ten piesok... Mal som tam piesok, tú dlhú trávu, seagrass a ešte som potreboval jednu vec a to je Waterstone. Čož... Není až tak ľahké na získanie, lebo Waterstone sa väčšinou vyskytuje v minách. A ja som ešte neťažil, to pôjdem až v ďalšom videu, až po tomto. Takže asi tak. Ináč som si všimol, že ste dali 6 views na to video z Counter-Strike prvá časť. Ja už tieto Counter-Strike videa nebudem natáčať, lebo sa to strašne nechce a je to akože... A vôbec mi to nedáva nejakú popularitu. Len 6 views som dostal na to druhé, part 2, tak som dostal zatiaľ 0. A čo je dosť akože drze. A bohužiaľ som nič nedostal. Takže tak. Hej, ak vás Counter-Strike baví, tak môžeme ešte natočiť nejaké video, že idem na Mirage na Global, hej. Alebo takéto niečo. Napíšte mi, hej, na toto video dostane aspoň nad 15 views alebo 10, aby som bol troška rád, aspoň 2 odoberateľov, aby sme mali 8, bližšie k 10. Hej, ináč už ideme rundu na 10 odoberateľov, šož. Fúha, úplne som rád z vás, hej. A snad sa to teda vydarí. Takže asi tak, tu už teda idem si reviviť nových Pokémonov, ale ešte predtým idem si nájsť tú Cerculean Star. To bolo hľadanie. To bolo strašné hľadanie. Snad to vyjde. Ak dodabujem toto video, tak pôjdem si čítať Malého princa. No, asi tak. Takže asi tak. Moja sestra tu niečím šibrinkuje. Neviem s čím. Nabije, ok. Takže asi tak. Za chvíľku už budete mať ten timelapse. Neviem za koľko. Tak. Na to už vyjde. A už buďte pripravení na timelapse. Tak. Tak už. Začína. A my tu máme po timelapsíku, jak som vám slúbila, ideme do tejto dediny, kde bohužiaľ som sa dozvedel, že tam Misting Gym není. Čož ma troška zarazilo u srdiečka. Sorry. Som si tu troška poglikal. Hej, tuto vidíme, že či som náhodou do tejto dediny už nešiel, lebo skúmam tieto čestky.
Potom uvidíte, že aj blízko tej dediny som sa no proste som sa zabydlel, ja neviem, proste som sa tam usadil, tak, hej, takže asi tak. Ak vás na takýto štýl videa bavia z Minecraftu, tak ja budem v tom pokračovať a budeme mať celú armádu, bojujeme všetky gymy, pochytáme všetky legendárnych Pokémonov a tiež aj pochytáme toto. Shiny Pokémonov pochytáme, presne tak. A možno aj nejaké pochytáme v ďalšom videu, môžete sa možno prekvapiť. Tu som išiel do tohto a tuto bola tá Nurday, tu som ušmorgrutil, tak to ja poviem. Ocigánčil som vlastne o železo a tu som tiež tento box, ktorý som veľmi potreboval na týchto Pokémon. Tu som našiel, že tí hajzli skrývajú nejaké tie hento, prepáčte mi za výraz, nejaké čestky, kde môžeš nájsť loot. Prečo ste mi predtým nepovedali? Ľudia, však toto už vyšla jedna epizóda. To ste mi mohli napísať do komentára. Však som na to mal 32 views. Chlapci, akože ja nechápem, akože tieto Minecraft videa u mňa troška akože vybuchujú na takého malého krátera. 62 views na jednom videu a to bol prvý Minecraft. Tu som si udrbal aj posteľ. Prečo nie? Prečo nie? Lebo doteraz som posteľ nemal. Ináč nepreskúmal som celú tú dedinu, lebo ma sralo s prepáčením, že nemám v inventári miesto. A ja taký, dobre, tak potom vylútime tú dedinu v ďalšom diele, ako si myslím. A tam nájdeme veľa stav, ale ten ďalší diel už nebudem dabovať. Už to budem normálne natáčať. Hej, a normálne natáčať a normálne to tam budem, ako keby poviem, že normálne to tam budem, že si dám I love mikrofón, hej. Takže si takto som našiel Pokémona. Toto je kovárna ináč. To som sa dozvedel, že je kovárna, ale OG Minecraft v tej kovárne nič není. Normálne tam nič není. Hlavne, že železo tam je. Železo sa bude veľmi hodiť a hlavne koper. My budeme v ďalších asi 3 dieloch budeme ťažiť len koper, chápeš? Lebo to je hlavné. Tuto na pokebali a takéto veci. Normálne. To je hrozné. A postavíme sa aj domček. Čo už nechcem vedieť, jak dopadne. Dúfam, že tam je aspoň falling tree, inak ma... Ja neviem. No, a tak. Takže. Dobre. No. Čo som chcel povedať? Niečo nechcel povedať. Proste ju tu lútim. Hej. Stále niečo lútim, lebo ja sa hrám v tejto hre na cigáňa s prepáčením. Ježišmarja, to je hrozné toto video. Dobre, takže asi tak. Dobre, není tu čo hovoriť, tu som sa vyspal. Prvýkrát som sa vyspal v tejto hre. Či v tomto modpacku. A docela ma štvrtá minimap. Že stále mi tam vyskakuje niečo takéto, pozrite, teraz to tiež vyskočí, ja už to tak vidím. Hej, takže to nevyskočilo, super. Ináč vás toto chcem povedať, že nájdeme to aj fishing rod, ale to nenájdeme v dedine. Tuto bol librarian a mne sa strašne ľúbi, že ty, keď obchoduješ s vesničanmi, tak toto v normálnom Minecrafte povedané není, ale že on sa hneď otočí k tebe a môžeš s ním obchodovať. Lebo ty, aby si obchodoval s ním, hej, tak musíš najprv, a toto mi stále vyskakuje, tak on sa normálne k tebe otočí a povie, tak poď ideme. Ale ty kokos, normálne, v normálnom Minecrafte sa nikdy tebe neotočí, on ide si niekam do Petržálky a to je neskutočné normálne. Oni majú drzosť. Hej, takže tí villageri, ako neviem kedy, hej, tak niekedy sú drzí, niekedy sú dobrí, hlavne mody pomáhajú tým villagerom, aby boli dobrí. Hej. A ako aj iste viete, tak ja som najlepší youtuber na svete. Musíte toto, hej, dávať odbery, prosím. Hej. Takže asi tak. Tak, neviem, čo mám hovoriť.
pretože nič sa tam práve nedieje. Len zasa lútim. Ja všetko lútim, hej. Tuto moja sestra, mama nacvičujú nejaké kúzelnícke, ja neviem čo to je, hej, ale tomu sa nejdeme akože hento. Takže asi tak. Moja sestra by asi chcela byť kúzelničkou. Moc sa jej to nevydarilo zatiaľ. Takže asi tak. No, tuto bola krásna hora, kde som si predstavoval, že sa zabydlím, ale tento villager mi tom stál, ktorým práve obchodujem, tam bol ešte jeden domček. A zase som udzigal berries, ako inak, ale stále udziglám. Takže asi tak. No, teraz idem takým, tam bol ruin portál, ktorý som akože vôbec nevylútil nejakého dôvodu. Akože neviem prečo. A tu máme nejaké pevnosti, kde nikto nebol, plne toto sú tie pevnosti, ktoré sú pod morom. Nad morom. A tuto som našiel fishing rod, jak tam vidíte. Takto to šlapalo. Takto to šlapalo. Jak to šlapalo takto, ty kokos to bolo. To bolo také úžasné, keď som našiel ten fishing rod. Už tam asi nič iné nebolo. Ty kokos, ešte to, ty vole, ešte trvá toto video 6 minút. Prečo musím tak natáčať? A hneď čo som toto tu našiel? Legendárny Pokémon Ejotachi, Ejotachi. Ty kokos, tu som preskočil hentu. Roklinu. Tu som si troška zarybárčil. Čakal som. Stále čom čakal. Čakal som. Musíte čakať stále na toto, lebo toto sa inak nedá. Ešte som čakal. A stále som čakal. A už som dočakal. Lebo som chytil koda. A teraz som si všimol Waystone. Vedľa legendárneho Pokémona. Ježiš, si to hneď dal. A dal som si tam, že dedina som si tam dal. Ježiš, toto. No toto som troška strachoval, lebo ja som tam predtým dával tie bloky preč. A tak som mal aspoň v baťušku som mal 7 wooden blokov, takže aspoň tak. Hej. Takže hneď som sa vystával hore. Potom som hneď išiel pre Pokéball. Či tam není. Nebol tam. Hej, nebol tam. Že v tomto videu bude aj nasratý Pokémon. Pozor na ňo, ktorý na mňa zautočil. Na tejto... Prosím vás potom, ak sa budete čudovať, že prečo nemám Pokébaly. Tak kvôli tomuto, hej. Troška ma to naštvalo, hej. Ale fakt ma to naštvalo teraz. Dobre, to vôbec nevadí. Jako sa zdá, tak ja vidím, že ten Pokémon sa nechce chytiť. Prosím vás, poviete mi prečo? Prečo sa ten legendárny Pokémon nechce chytiť? On akože chce bojovať so mňou, však on je level 52. On je level 52, normálne mi zostával posledný Pokéball a ona sa mi nechcela chytiť. Ja si ešte pamätám, jak to bolo z Pokémon Go, tá tour. Ja neviem, Pokémon Go Fest, čo to bolo, však ja som ho chytil na otcovom mobile. Normálne ja som ho chytal. Hej, a tu sa mi nechcel chytiť. Čo to je hrozné. Hej, to je hrozné, pozri, tu som aj ty kokos, to je hrozné. Tu som aj niečo robil, neviem čo, tu som len tak hádzal Pokébaly, lebo som si ho chcel chytiť takto. Hej, bum. Teraz, ešte Great Ball do ruky, dvakrát to zašumralo. A na tretíkrát sa nechytila. Ja som si už potom povedal, už nemám Pokébaly. Už nemám. Už som ale nespol, ale ten som si nechcel vynechávať. Nezdvol, hej. Takže asi tak. Takže za chvíľku sa už ideme zabydleť. Dúfam, že sa zabydlíme dobre. Ja už som to videl. A tu som presne ukazoval, že na tej druhom konci rieky Žúžo búžo. Tam budeme. Tam som ukazoval. Tam sme boli. Pozrite na tohto. Pozrite na tohto srajda. Oni tam boli až dva. Jeden na mňa zautočil. A tu som zistil, že ma hituje. A už som zdrhal. Nemal som vôbec posteľ v inventári. Nevedel, čo som mal robiť. Tie efekty sú božie. Pozri, tu zasa do mňa skoro hitol. More, už som ho chcel tak... No tak som ho chcel takto. Hej.
Po hlave som mu tak chcel dať, že som ho aj tak na konci zbičoval. Môj Pokémonom. Prosím vás, Sprici ho dala, hej. Sprici level 23, on mal level 32. Ja som si prehodil tie číselka. Som si hovoril, tak to je fajné, no. Tak to je fakt, že fajné. A tam bol ešte aj Butterfree asi. Ináč tomuto Kotony svietili červené oči, ja som myslel, že už je teda na mňa nasratý. Prosím vás, toto ja už nevládam ani hovoriť. Toto už nikdy nebudem robiť. Pozri, tu som si už dal tú posteľ, už som si tam naspomínal spawn point. A pozri, už išli bitky. Už išli hviezdne vojny. Tu som prehodil. Ja tu som s ním išiel bojovať. A toto bol, že battle storočia. Som s ním bojoval, takže 30 sekúnd. Teda myslím. Som mu ubral 50 niekedy. 50%. Mojej sestre sa nevydarilo kúzlo, hej. Hrozné dačo. Takže asi tak. No. Dobre. Takže ja si myslím, že podľa mňa ja som aj rozmýšľal, že či si ho chytím, ale ja som si povedal, tohto nechcem. Ja som si povedal normálne, že tohto nechcem, lebo on vypadá jak nejaká hračka z Lidlu. A normálne ja som si povedal, a dosť. Koho to zaujíma? Normálne som ho zbičoval. Hej, ak sa vám toto video páčilo, už to ide koniec k videu, hej, tu som ešte skúmal evolvy, že či to ide evolvnúť nejakých nových Pokémonov. Jasné, že sa nedal. Hej, takže asi tak. No, dúfam, že sa vám video páčilo. Už len zostáva nejaká, ani ne minútka, nejakých 40 sekúnd do konca videa, tak som tu dal toto trio, najlepšie trio, hej. To som tam ešte skúmal, že ak sa dá prepnúť Pokémon, to sa nedalo. Asi mi niečo nenahralo. Nevadí, to nevadí. Za chvíľku už to takto dáme, hej, už sa pripravujem, už som chcel dať celú bandu. Tá banda nešla. Bohužiaľ tá banda nešla, takže evolvnutie Charmandera sa nedozviete. Bohužiaľ. Ale ak sa vám video páčilo, tak dávajte like, odber, koment napíšte, hej. Snaď je to dobré a